Čo ste teraz videli, boli tieto fialové korektorové pásky, ktoré teda takto rýchlo za pol hodinu vybielia zuby. Je ich dokopy vnútri 7 a teraz mám na nich 10% zľavový kód. Ale Hello Coco má ešte obrovskú akciu a to je 1 plus 1 zadarmo. Ale nevzťahuje sa to na tieto fialové pásiky. Na ten platí len môj 10% zľavový kód, pretože tieto pásiky sa hneď vypredajú. Ledky, kde máte 3 takéto pera, to sú také geliky, ktoré obsahujú PAP gel, ktoré tie zuby vybielia a máte tam to modré svetlo. Aj červené, tuším, tam je. Keď pravidelne budete používať, tak vám to tak hĺbkovo vybielite zuby. A teda keď si hodíte do košíka 2 tieto sety, tak jeden z nich budete mať zadarmo a môžete to dať napríklad niekomu ako aj darček. Moja obľúbená vec je táto pasta, lebo mi chutí najviac, je taká pomarančová a je aj bieliaca. Takže keď si dáte napríklad do košíka túto bieliacu pastu a ešte možno jednu bieliacu pastu, tak táto jedna z nich je zadarmo. Alebo si dáte do košíka toto a toto a jednu z týchto dvoch vecí budete mať zadarmo, pravdepodobne túto. Sem vám dám aj vianočné sety, to znamená, že keď si dáte 2 sety do košíka, tak jeden z nich budete mať zadarmo a môžete to dať niekomu ako darček a jeden si necháte vy. Nedáš darček. Chceš? Hej, to. Tak dobre. Tak ja kúpim. Ako bylo inak zubiek. A táto akcia platí len 2 týždne. A mám informáciu, že minulý mesiac sa niektoré produkty vypredali, takže čím skôr nakúpite, tým máte väčšiu šancu, že tam tie všetky produkty zatiaľ ešte budete mať. Takže tu vám nechávam link. Zľavový kód vám dám tuto, ale tie bude platiť len na tie fialové pásiky. A inak platí na všetko, úplne všetko, 1 plus 1 zadarmo.